Takže po krátkej prestávke sa vám opäť hlásim s tými najnovšími bulvárnymi správami. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Takže máme tu prvé novinárske správy, ktoré hovoria o tom, že už vieme, kto nebude trénerom Barcelony, a to je veľmi zásadná správa. A áno, vyjadril sa k tomu Deco, športový riaditeľ, ktorý povedal, že síce cení manažérov ako je Pep Guardiola, Jurgen Klopp, o ktorom iste vieme, že bude v lete opäť k dispozícii, ale chce si dať pauzu, alebo že cení aj napríklad Mikela Artetu, ale že aktuálne nie sú k dispozícii ani jeden z nich. Sa tak teda podľa Deca nestane manažérom Barcelony, ak sa samozrejme nič prekvapujúce nestane. A ďalej Deco dodal, že aktuálne nerozprávajú so žiadnym manažérom, čo možno sa javí ako nejaký šok. Ja keby som si mal osobne staviť, kto bude manažérom Barcelony, tak sa priznám, že veľmi by som váhal, na koho to staviť, ale dal by som asi Hanziho Flicka, o ktorom sa predsa len asi hovorí najviac. Takže Hansi Flick, samozrejme média vždycky vyťahujú aj mená ako napríklad De Zerbi, tie bulvárnejšie správy hovoria o Mourinhovi, tie menej bulvárne možno opäť o Nagelsmannovi. Uvidíme, kto tam nakoniec skončí. Každopádne Deco povedal, že aktuálne nejednajú s nikým a kto vie, možno tam bude fakt nejaká snaha ešte presvedčiť toho Xaviho, zvlášť ak by teda Barcelona bola úspešná, či už v Lige majstrov, alebo v La Lige. Samotný Xavi to ale viackrát nejako odmietol. No a čo sa týka tých manažérov, tak vieme, že táto povinnosť čaká aj Bayern Mníchov. No a tam máme posledné správy, ktoré hovoria o tom, že Jurgen Klopp to nebude. To tak naznačil aj Max Eberl, nový riaditeľ Bayernu Mníchov. Ale nejako sa média vždycky pohrávajú s myšlienkou jednak Xabiho Alonsa a potom opäť Jose Mourinho, ktorý samozrejme stále čaká na nejakú ponuku. Sám sa v rozhovore vyjadril, že je ready byť opäť manažérom, ale že to musí byť správna ponuka. Uvidíme teda, či tá ponuka zo strany Bayernu Mníchov príde. Ja by som bol toho samozrejme veľkým fanúšikom. Ja Joseho Mourinha milujem. O tom, či by to bola úplne správna voľba pre Bayern Mníchov, samozrejme môžeme viesť debatu. Fanúšikovia Bayernu sa už teraz ťažujú na nie veľmi atraktívny futbal. A kto vie, či by atraktívnym bol práve pod týmto portugalským mágom Special One. Ale veľmi ti to samozrejme prajem. Poďme ďalej. Tentokrát ideme od manažérov k stredným záložníkom. Paketa stále voľbou Manchesteru City. Práve tohto brazilského záložníka sa novinári pýtali, ako to vyzerá aktuálne s Manchesterom City, keďže vieme, že tento prestup sa veľmi riešil minulé leto, bolo to aj relatívne blízko, nakoniec ale Manchester City z toho vycúval, hovorilo sa o dvoch dôvodoch, prvým dôvodom bolo jednak to, že West Ham chcel za neho veľa a potom išli také bulvárnejšie správy o tom, že Paketa má mať nejaké problémy so stávkovaním, čo sa zatiaľ nejako nepotvrdilo. Každopádne Paketa sa vyjadril, že ďakuje West Hamu, že má k ním veľmi veľkú úctu a že z rešpektu k ním nebude na túto otázku odpovedať. To je taká dobrá politická odpoveď. Samozrejme, každému je jasné, že Paketa by ani sekundu neváhal, ak by mal na stole ponuku od Manchesteru City opäť. Vieme, že West Ham síce nie je zlé mužstvo, aktuálne sa pohybuje okolo 7. miesta, ale predsa len Manchester City, Pep Guardiola, to je trošku iná káva. A myslím si, že Paketa svojou technikou, svojim brutálnym workrateom by do Manchesteru City skvelo zapasoval. Nevravím, že Kovačič a Núñez sú nejako že veľmi zlí futbalisti, to určite nie, ale na Paketu sa proste fakt nechytajú. Fakt nechytajú. Toto je proste skvelý hráč, ktorý by dokonale zapadol do tej filozofie Pepa Guardiolu. No a zahrá si Ronaldo a De Bruyne spolu? Nie. Nemusíte sa báť, sága Manchester City a Ronaldo už opäť nebola spustená, ale aktuálne sa rieši to, že by Kevin De Bruyne mohol vlastne odísť z Manchesteru City, či už by to bolo teda v lete 2024, čiže teraz, alebo ten nasledujúci rok. Má to samozrejme súvisť s tým, že Kevin už mladší nikdy nebude. No a máme tu aj nejakú takú správu, opäť bulvárna, kde teda tie anglické bulvárne denníky prišli s tým, že City by ho pustilo, ale iba keby Kevin fakt chcel odísť. Že si možno povie, neviem, vyhrali sme druhé treble v rade, ja už tu veľmi nemám čo dokazovať,
idem do Saudskej Arábie. Práve o tom sa rozpráva, že by to mohla byť Saudská Arábia a údajne snom Kevina by bolo si zahrať práve s Cristianom Ronaldom, čiže Al Nassr a De Bruyne. Uvidíme, ako a či vôbec to je reálne. Ja si popravde myslím, že Kevin predsa len ešte minimálne tú jednu sezónu v tej Európe ostane. Bola by veľká škoda, ak by Kevin odišiel. Samozrejme vábenie Saudskej Arábie bude určite silné. Kevin by bol pre nich veľkou marketingovou hviezdou a veľkým takým opäť signálom do sveta, že fakt to myslia vážne. No a pokračujeme ešte nejakou tretou správou, ktorá má súvis s Manchesterom City a tam Fichažes stále, a nielen Fichažes, ale to je všeobecne taký už nejaký názor, že Bernardo Silva odchod z Manchesteru City. Vieme, že podpísal nový kontrakt pomerne nedávno, ale všetci vieme, že je tam aj výkupná klauzula, ktorá je veľmi priateľná a práve o Bernarda Silvu by sa mal opäť zaujímať teda Paris Saint-Germain a taktiež Barcelona. Pre oba týmy by to bola samozrejme obrovská posila. Ja už som o tom rozprával veľakrát aj behom minulého kalendárneho roka, že Bernardo asi dáva zmysel, že chce skúsiť niečo iné. Už tá výkupná klauzula hovorí jasne o tom, že OK, tak neodídeš toto leto, ale keď niekto ďalšie tú výkupnú klauzulu za teba dá, tak my ti poďakujeme, možno ti o pár rokov postavíme sochu a poprajeme ti veľa šťastia. Myslím si, že Bernardo pre PSG by bol fantastický deal. Fantastický deal, takýto stredný záložník s takýmto workrateom. To proste chceš. Samozrejme aj Barcelona, tam ale tých záložníkov máme trošku viacej, ale vieme, že nikoho by neprekvapilo, keby dali Bernarda aj na krídlo. Sice asi nie ideálna pozícia, ale OK. No a teraz asi najväčšia správa, ktorá mi oslova, že vyrazilo dých. A je to správa opäť z bulvárneho Football Insider, ktorá hovorí o tom, že Cole Palmer by mal byť na odchode z Chelsea a že sa o neho údajne zaujíma niekoľko tímov z Premier League. Cole Palmer, podotýkam, že vlastne tejto sezóne stredol 16 gólov a na svojom konte aj 12 asistencií, len prednedávnom prišiel do Chelsea. Má tam, by som povedal, celkom dobrú pozíciu, je doslova lídrom ofenzívy, fanúšikovia ho milujú. On konečne po x rokoch, ktoré strávil ako talent v City, dostal aj priestor. Prečo by si tam aj odchádzal? A kam by odchádzal? Ako, ja si viem predstaviť, že by ho asi chcel Arsenal alebo Liverpool, ale po roku určite nie. Zvlášť, ako vravím, keď má v Chelsea kľúčovú pozíciu, fanúšikovia ho milujú. Nedáva to žiadny zmysel a ani nechápem, že už ako vás takéto niečo napadne. Že Cole Palmer by mal odchádzať z Chelsea. Čo už možno trošku dáva zmysel, je odchod, ale sen Garnáča hrať za Real Madrid. Takáto správa opäť pristála na internete. Vieme, Garnáč je veľkým fanúšikom Cristiana Ronalda. Myslím si, že chcel by nejako postupovať v jeho šľapajách, v jeho kariére. Real Madrid je jeden z najväčších, pre niekoho, aj pre mňa, si najväčší tým, ktorému sa veľmi ťažko odoláva. Dáva zmysel, že raz Garnáčo by si tam chcel zahrať. Samozrejme, aktuálne to vôbec nie je téma. Real Madrid má kopu krídelníkov, príde Mbappé, príde Endrick. Asi to teraz nie je veľmi na mieste riešiť, ale vôbec by ma neprekvapilo, keby tam Garnáčo raz skončil. Samozrejme, ak bude mať tá jeho výkonnosť vstúpajúcu tendenciu, to je dosť dôležité, pretože aktuálne by v Reále Madrid asi veľa nehral. Ale je to stále obrovský talent, ktorý sa nejako stále zlepšuje a určite ešte nejako prehovorí aj v Premier League. Poďme na poslednú správu. Thiago Silva má definitívne končiť v Chelsea, no a údajne každý týždeň je v kontakte so svojím bývalým tímom, konkrétne ide o Fluminense, kde by mal teda ešte stráviť nejaký ten jeden rok a ukončiť v rodnej krajine kariéru. Ja si myslím, že Thiagovi Silvovi by to každý asi doprial. Je to legenda. Je to jeden fantastický hráč, jeden z najlepších stopérov celej futbalovej histórie. A takýto krásny koniec, taký ten krásny odchod do dôchodku mu určite všetci doprajeme. Takže toto je súhrn tých najzaujímavejších správ, ktoré nájdeme v rôznych denníkoch, či už viac alebo menej bulvárnych. Takže napíšte mi do komentára, čo si o týchto správach myslíte. Ja osobne som ale veľkým fanúšikom Lukasa Paketu v Manchester City. Aj Flick v Barcelone.
z tých možností, ktoré majú, prečo nie? Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports.